Ahojte. Niektorí z vás chodia na hudobnú po škole, iní by na nástrojnej hrať chceli, a ďalší z vás práve pozerajú do mobilov. Haló, počúva ma niekto vôbec? Ja osobne chodím na klavír, no v následujúcom seriáli vám postupne predstavíme všetky nástroje orchestra. Rozhovormi s profesionálnymi hudobníkmi vás budem sprevádzať ja, Toby. Ďakujeme veľmi pekne. Dnes medzi nami vítam Carly Bigelow, hudobníčku zo Slovenskej filharmonie. Carly, vítaj. Ďakujem. Čo si nám to zahrala? Bol to prvý koncert pre Lesný roh Richarda Straussa a zahrala som z neho iba úvod. Poznáš tento nástroj? Nie, to som ešte nevidel, ale podľa názvu predpokladám, že to bude asi Lesný roh. Áno, presne. Do akej skupiny nástrojov zaraďujeme Lesný roh? V orchestri patrí do rodiny plechových dychových nástrojov, ktorú tvoria trúbky, trombóny, tuba a lesné rohy. A čím sa odlišujú od napríklad drevených dýchov? Základný rozdiel je v spôsobe tvorby tónu. Drevené dýchy majú plátok, my plátok nemáme. Zvuk tvoríme tak, že bzučíme. Takto. Z akých častí sa skladá? Začneme na trúbkom, do ktorého fúkame. Odtiaľ vzduch postupuje hlavnou zvukovou trubicou. Potom sú tu všetky ventily, ktoré usmerňujú prúd vzduchu a ozvučníkom zvuk vychádza z nástroja. Ako reguluješ ten zvuk? Rýchlosťou prúdenia vzduchu. Keď chceš hrať vo vyšších polohách, musíš vzduch zrýchliť. V nižších polohách spomaliť. Dosiahneš to spevnením alebo uvoľnením nátisku, teda svalstva na tvári a zároveň tlakom vydychovaného vzduchu. Takže ešte raz, keď ideš hore. To je ako keď policajné auto na ulici. Presne tak. Aké zvieratko v lese by sa dalo prirovnať k lesnému rohu? Nástroj sa volá lesný roh a súvisí to s poľovačkou. Takže by sme mohli myslieť na zvieratá, na ktoré sa poluje. Napríklad jelene, bažanty, možno zajace. Na rohu sa hrali lovecké signály. Aké máme techniky hrania na lesný roh? Techniky, ktoré sa dajú použiť aj na drevených dychoch, napríklad fruláto. Možné sú aj multifóny, vtedy jeden tón spievaš a iný tón hráš. Špeciálnou technikou, ktorá sa dá použiť iba na lesnom rohu, je technika ručného zapchávania ozvučnice. Ozvučnicu prekryjeme rukou, čo vytvára typický kovový zvuk. Existujú aj nejaké iné typy lesných rohov? Toto je dvojitý lesný roh. V orchestri je najčastejšie používaný. Je to dvojitý lesný roh, lebo má tieto dva rady ventilov. Ak sa špecializuješ na hru na vysokom lesnom rohu, hráš na trojitom lesnom rohu, na ktorom sú tri rady ventilov. Taký nástroj má veľkú hmotnosť. Okrem toho existuje prirodzený roh. Je to roh bez ventilov, ktorý sa používal ešte pred ich vynájdením. Ďalším typom je viedenský lesný roh, ktorý je obdobou jednoduchého lesného rohu. Spomenula by som aj Wagnerovú tubu, ktorá sa využíva aj v balkánskej hudbe. Wagner? Áno, vytvoril svoj vlastný nástroj.
Povedz nám niečo viac k histórii lesného rohu. Prvé rohy boli zvieracie, ktoré ľudia našli na zemi a zistili, že keď do nich fúknú, dokážu vytvoriť dosť silný zvuk. Bol to niečo ako prvý mobilný telefón. Neskôr ho používali na signály ohlasujúce pošty. Na rohu zahrali krátku melódiu, ktorá každému dala na známosť, že prišla pošta. Nakoniec ho začali využívať v klasickej hudbe, v opere, napríklad pri polovníckych scénach, vtedy sa využívali lovecké rohy. Postupne, okolo 18. storočia, lesný roh prenikol priamo do orchestra a stal sa rovnocenným nástrojom. Roh, na ktorom hrali v tých časoch, vyzeral veľmi odlišne ako nástroj, na ktorom hráme teraz. Nemal žiadne ventily, takže sa dalo hrať iba v jednej tónine. Dĺžku trubíc bolo potrebné meniť ručne, väčšie trubice za menšie, podľa tóniny, v ktorej sa hralo. Veľmi to obmedzovalo tónový rozsah. Je aj nejaký taký známy hudobný skladateľ, ktorý skladal práve pre lesný roh? Mozart preň veľmi rád písal. Beethoven ich tiež využíva vo svojich symfóniách. Ale aj Brahms, Mahler, Strauss. Máš aj ty nejakú osobnú skúsenosť s nahrávaním filmovej hudby? Áno. Občas nahrávam vo Viedni. Robili sme niekoľko Marveloviek pre Disney. Nedávno vyšiel film Miss Marvel, kde účinkujem v nahrávke hudby. Toby, viem, že v hudobnej triede radi hráte hry. Tiež by som si s tebou jednu rada zahrala, ak súhlasíš. Určite, ja veľmi rád hrám hry. Dobre, zahrám zo pár úryvkov z filmových hudieb a ty budeš hádať, z ktorých filmov sú. Hádam, budem vedieť niečo aspoň. Poznal si to? Rozmýšľam. Nebude to náhodou Titanic? Nie. Tak nebude, no. Videl si Jurský park? Nevidel som, ale počul som a je to v zozname mojich želaných pozrení. Toto je ďalšia. Mala by byť ľahšia. Ja viem, čo to je, ale nehajdem si názov. Toy Story. Dobrý tip, ale nie. Sú to Hviezdne vojny. A Star Wars, jasné. Bonusová ukážka, dúfam, že je trochu ľahšia. To náhodou viem, verím tomu a myslím si, že je to Harry Potter. Áno. Super. Vynikajúce. Tak aspoň po tomto neúspechu jeden malý úspech. Vedela by si nám povedať aj taký nejaký smiešný príbeh, ktorý sa možno tebe alebo niekomu inému stal s lesným rohom? Raz sme s kamarátkou hrali na svadbe. Tá svadba bola v horách. Nastúpili sme na nesprávny vlak a veľmi sme meškali. Nakoniec sme museli ísť pešo a začalo silno snežiť. Snažili sme sa vybehnúť na kopec čo najrýchlejšie s batohmi na chrbtoch a stále sme im pritom hovorili, že o 15 minút sme na mieste, boli to však 2 hodiny. To je taká dosť veľký časový rozdiel. Nakoniec sme sa tam ale dostali. Normálne by sme boli hrali vonku, ale keďže tak silno snežilo, museli sme hrať vo vnútri.
Začali sme hrať k obradu, keď prichádzala nevesta, navyše sme už boli vyčerpané. Keďže bola miestnosť ale naozaj malá, znelo to tak hlasno, že každý si hneď zapchával uši. Takže v krátkej chvíli sa nám poďakovali, že už stačilo. Povedali, OK, to stačilo, ďakujeme. Vlastne sme vyliezli na ten kopec s našimi nástrojmi, len preto, aby sme hrali asi 3 sekundy. A teda keby som sa chcel na Zúške prihlásiť na lesný roh, tak na akom nástroji musím začať hrať? Študenti zvyčajne začínajú na jednoduchom lesnom rohu ladenom in F, čo je tentorad ventilov, alebo na jednoduchom lesnom rohu s ladením in B, a to je tentorad ventilov. Čo by si poradila hráčom na lesný roh, alebo deťom, čo sa začínajú učiť, keď majú napríklad pred koncertom trému, a to sa nevzťahuje len na lesný roh, ale celkovo na rôzne nástroje, majú aj profesionálni hudobníci ako tí trému pred koncertami? Áno. Mnohí hudobníci majú strach z pódia. Áno, mám. Najdôležitejšie je pochopiť, že je to normálne. Každý to takto nejako pociťuje. Sú rôzne techniky, ktoré sa dajú použiť na potlačenie strachu. Jednou z nich je spomalenie dýchania. Je to veľmi jednoduchý spôsob. Chcel by si si to vyskúšať? Ja by som si veľmi rád vyskúšal. Na dve doby budeme vdychovať a na štyri vydychovať. Mm-hmm. Takže sa nadýchni a vydýchni. Raz, dva, tri, štyri. Nie som taký pokojnejší. Tak ak by to bolo možné, ja by som si veľmi rád vyskúšal hru na lesnom rohu. Myslím, že by sme mohli začať iba s nátrubkom. Budeme na ňom trénovať bzučanie. Pevne si spojíš pery a pomedzi ne budeš vzduch vytláčať von. Takto. To znie výborne. Ešte raz. Si hráč na lesnom rohu. Takže túto ruku vložíme do ozvučnice, ale tak, že ju neprekrieš úplne. Pripojíme nátrubok. Druhú ruku sem. To? Prsty prestrčíš tu. Všetky. Perfektne. Skvelé. Vynikajúce. Ďakujem veľmi pekne. Radšej to prenechám tebe. Ty si predsa len skúsenejšia. Tak nech sa páči. Ďakujem. A ak by to bolo možné, tak by sme boli veľmi radi, že by si nám zahrala niečo také možno známejšie. A každopádne ďakujeme ti veľmi pekne za to, že si tu dnes medzi nami bola. Som veľmi rád a vlastne si prvým zahraničným hosťom v hudobnej triede, čo si samozrejme veľmi vážime. Bolo to skvelé, veľmi ma to bavilo. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne.